Lodičky líhajú. Niekde pri parku asi. Je to niekto do Michel Ločola? Tu je, hen tam je. Sen to... Poďti. A čo? Jura, je leto. Mikulka. Ide do člna. Ja mu vidím jednu loď. Marian, Mikulka. Mikulka mám. Až dve kola, to nejde. Ktorú? Bielý trup? Upává druhé, hej? Jak to, že ti to tak dobre pláva? Dobre. Tri kola, prvé miesto. Ide konec? Ešte nie, za 5 kol ideme. Ideme 5 kol. Ludo, koľka te máš? Den končíš tretie. Už som chcel povedať. Som sa vymotal, ale musím to vybrať.